What's up boys, vítam vás pri ďalšom videu. Dlhšie už nebolo žiadne video, pretože som bol chorý, ale momentálne je piatok a v piatky si stále vyberáme peniaze z našich modeliek, takže tým pádom mám aj dobrú náladu a už mám pocit, že nie som chorý. Môžeme vidieť, prvý payment prišiel 8000 v bitcoine, pretože niektoré modelky vyberáme cez krypto. Tak som sa rozhodol, že natočím nejaké to video a dnes sa pozrieme na to, ako som sa vlastne dostal k OnlyFans managementu. Ukážeme si všetko od mojich 14 rokoch, čo som robil. Ukážeme si aj nejaké fotky, dôkazy, kde proste bude čas napísaný, čo budú veci, čo sa nedajú proste fejkovať, pretože veľa ľudí mi napísalo, alebo si myslí, že mám peniaze od rodičov a tak ďalej. A v tomto videu ti dokážem, že to tak nie je. Takže je to fakt zaujímavé video. Nezabudni mi dať subscribe, like a follow na Instagrame, ak si tu nový, pretože snažím sa pomáhať chlapcom, tak ľudia idú tam úplne zadarmo, začať zarábať peniaze online, takže môžeme ísť na to. OK boys, ideme na to. Pripravil som si takú kratšiu prezentáciu, kde si ukážeme proste všetok ten proof a tak ďalej. Myslím si, že je to dosť zaujímavé video, takže ho určite sleduješ do konca. Môj príbeh, ako som šiel z minimum wage job na 7 číselnú OnlyFans management agentúru. Ako môžeme vidieť, tu bola moja prvá práca v Grécku na ostrove, o ktorej si povieme viac, a tu som ja momentálne. Tu môžeme vidieť našu agency, aké má čísla a ako si užívam život. Toto video nerobím, aby som sa chválil a tak ďalej. Robím ho skôr z toho dôvodu, aby možno motivovalo niekoho, že aj keď nie si ničím extra špeciálny, tak môžeš si budovať život taký, aký chceš a netreba sa spoliehať na to, čo ti povedia ostatní. Takže dúfam, že toto video ťa môže motivovať. Prvá práca bola v Grécku, mal som 18 rokov a bol som tam čašník. Tu môžeme vidieť fotku, ako som vyzeral. Mal som ešte trvalú, mal som kučeravé vlasy. Takýto fit som nosil každý deň, takže klasický Wojak ako z low budget stories. Dostával som 3 € na hodinu. To bolo extrémne málo, s tým, že by som za mesiac dostal nejakých možno 500 €. Vydržal som tam asi 4 dní a moje ego to potom nezvládlo. Reálne som šiel naspäť na Slovensko s tým, že som prerobil tam peniaze. Lebo ja som tam šiel s takouto myšlienkou, že budem mať zadarmo dovolenku a ešte aj si niečo zarobím. No keď človek tam pracoval tých 8 až 10 hodín denne, tak potom ani nemal chuť už ísť k moru alebo k bazénu, pretože bol unavený a musel si oddychnúť, pretože ďalšie ráno zase vstával o 6 ráno. Takže reálne som tam šiel a iba som muklošil, moje ego to nezvládlo, tak som šiel domov, prerobil som na letenkách, tí tam, čo si ma vlastne zavolali, aby som tam pracoval, tak na mňa pozerali ako na ducha, keď som im po 4 dňoch oznámil, že to nezvládam, že idem domov, ale bohužiaľ, moje ego to nezvládlo a bol to taký wake-up call k tomu, aby som možno niečo začal robiť. Tak táto vec ma prinútila sa zamyslieť nad tým, že ja asi najskôr v normálnej robote nevydržím a že musím niečo iné vymyslieť. Tak ako prvé som začal, samozrejme predtým, než som začal toto tu, o čom sa teraz budeme rozprávať, tak som skúšal všetky tie make money online fast metódy, či už nejaké surveys som vyplňoval a tak ďalej, ale nič z toho reálne nefungovalo. No a stále som chcel cestovať. Videl som jedno video na YouTube, kde týpek rozprával o tom, ako mal 20 000 follows, myslím, alebo 30 000, až dostával zadarmo hotely na spanie za promos, čo ma úplne fascinovalo, 14-ročného ja, že by som mohol zadarmo niekde cestovať. Tak som si spravil stránku o cestovaní na Instagrame, ktorú som horko ťažko dostal na asi 20 000 follows. No a potom som ju predal za 200 €, pretože som nevedel, ako mám z nich zarábať peniaze, takže mi neprodukovala žiadny cashflow. Tým pádom som sa ako 14-ročný fracek zapredal za 200 € a asi 4 mesiace alebo 5 mesiacov robenia na nej som vymenil za 200 €. Takže som nakoniec nemal ani tie 3 € na hodinu, mal som možno 10 centov na hodinu, keď sme to prepočítali. Potom som začal meme stránky, pretože som videl, že meme stránky teraz celkom blow-upujú a memečka každého bavili aj mňa. Tak som začal na nej pracovať, začalo to pomaly, ale keď som už vedel niečo z tej prvej stránky ako na to, tak to bolo celkom rýchle. Tým pádom som sa dostal na nejakých 250 000 follows asi za pol roka, alebo za 7-8 mesiacov. S tým, že tu môžeme vidieť vlastne tú moju jednu stránku 2. marca 2021, sa nedá nafejkovať, som mal 4 milióna skoro follows. Tu bolo 27. decembra 2020, som mal 150 000 za 6 mesiacov, ako tu píše.
Takže a môžeme vidieť, ako rýchlo sa to aj zrýchlovalo, keďže tu koncom decembra som mal 150 000 a potom 2. marca, takže ani nie celé 3 mesiace som mal už skoro 250 000 followers, takže som reálne gainoval 20 000 followers mesačne, čo bolo veľmi slušné. A konečne sa mi podarilo aj začať predávať nejaké reklamy, takže ako môžeme vidieť tu, toto bol môj memečkársky stack, ako sme to tedy s kamarátmi volali, mal som možno 5, 6, 7 000 eur našprených z toho. A ako môžeme vidieť, tak to bol 17. apríl 2021. Toto bolo 4 dní predtým, než som odišiel do Švajčiarska, pretože môj ocko mi tam vybavil prácu, tak som tam šiel. Plat som tam mal až 6 000 eur, s tým, že som ešte zarábal nejakých 1 až 2K mesačne z reklam z môjho Instagramu. Ako môžeme vidieť tu 26. apríla, takže reálne ten týždeň potom, čo som fotil tento stack, som už bol vo Wesen v St. Galene v Švajčiarsku. Tu som sa už fotil v našej uniforme ráno, ako klasický Wojak. Tu môžeme vidieť moje memories zo Snapchatu, keď som tam pracoval. Ako môžeme vidieť, tu som proste jazdil na nejakom nakladiaku, pretože som roznášal záhradný nábytok. Ale už vtedy som si začal fotiť luxusné auta, pretože stále sa mi ten životný štýl páčil, takže som to už manifestoval vtedy, ako môžeme vidieť. No, potom som začal tradovať DeFi alebo shitcoiny, to je vlastne krypto, ktoré má nízky market cap a môžeš tam spraviť veľké percentá, ale je to ako kasino. Prvý coin, čo som kúpil, bola Super Shiba, kde som z 300 eur šiel na 9000, to bolo počas toho, ako som bol vo Švajčiarsku asi druhý týždeň a ma to extrémne chytilo, pretože z 300 eur na 9000 skosiť je masaker. Tu môžeme vidieť aj screenshot, tu som mal už balans na nejakých 6000 tej Super Shiby, nakoniec to šlo až na 9000. S tým, že samozrejme som to nepredal, pretože som si myslel, že zarobím z toho milión. A spadol ten coin, nič som nepredal, takže som nezarobil ani cent, takže nakoniec som bol v mínuse tých 300 eur. No a toto ma extrémne chytilo ako automaty, dá sa povedať, tak som každý deň proste celú skoro výplatu, čo som zarobil, som hodil do tých shitcoinov, niekedy som zarobil niečo, niekedy som prerobil, ale veľakrát som proste držal coin, ktorému sa darilo a som ho nepredal a spadol potom. Tak som šiel nakoniec do minusu, ale potom sa mi podarilo chytiť jeden trade, kde som bol up z pár $1000 na 70 000 asi za pol dňa. S tým, že som už samozrejme si myslel, že budem milionár, tak som myslel, že sa na to celé vykašlem, ale tak to nebolo, ono to spadlo a keď to spadlo na tých 20 000 profit, tak vtedy som to predal, pretože som si povedal, že aspoň niečo vyberiem, takže som predal za 20 000, takže mal som nejaký ten profit. Potom som sa vrátil domov asi po 3 mesiacov zo Švajčiarska. Mal som našprených asi 30 000 eur, bol som 18 alebo 19 ročný fagan, myslím, áno, asi som mal 19, mal som 30 000 eur našprených, čo nie je úprimne zle a mal som 500 000 network na Instagrame skoro už, asi nejakých 400 000, s tým, že som mohol z toho zarobiť 1500-2000 eur mesačne, čo bolo celkom slušné. No a teraz ďalej. Čo bolo ďalej, som sa pýtal, buď Red Race a naspäť pojem do Švajčiarska pracovať a mal by som slušný plat, áno, 6 000 eur plus 2 mesačne z toho, to je 8 000 eur, na Slováka si myslím, že to je extrémne slušné, keďže priemerné platy sú to nejak 500 eur mesačne, 700 eur mesačne v mojom meste, ale ja som sa rozhodol, že proste nejde len o tie peniaze, ale nechcem pre niekoho iného pracovať a chcel by som pracovať online. Strašne sa mi to páčilo. Tá predstava, že by som mal nejaký veľký network, napríklad 5 milión follows a zarobil 15 000 eur mesačne len z toho, že postujem reklamy. Tak som sa rozhodol, že pojem all in do Instagramu a double downem. Začal som budovať viac stránok naraz vo viac niches, takže tam bol meme niche, luxury niche a tak ďalej. Začal som outreachovať si klientov a viac ľudí na proma a potom som sa dopočul o SMMA, čo bolo Social Media Marketing Agency. Toto auto som si kúpil, keď som prišiel zo Švajčiarska, asi o pol roka neskôr. Bolo moje prvé auto zarobené z online peňazí, plus niečo z toho, čo som doniesol zo Švajčiarska. Bola to Audina A5 S-Line, myslím, ktorá stala nejakých 10 000. Takže bola to taká väčšia investícia pre mňa, ale som sa odmenil za niečo, za to, čo som všetko dokázal, aj keď som tedy ešte nič nedokázal, ale odmenil som sa a tým pádom sa mi zmenšil môj stack. Tu môžeme vidieť v júli, keď som sa už vrátil zo Švajčiarska, tu som si fotil môj stack. Ako môžeme vidieť, tu sú aj OCBčka, pretože som vtedy fajčil ešte aj trávu s kamarátmi, takže som žil taký ten životný štýl, že dobre, niečo som si zarábal online, ale vôbec som nevedel ešte o self-improvemente a tak ďalej, takže to bolo stále nie ideálne. No a keď som sa dozvedel o SMMA, tak som to začal budovať, prestal som fajčiť trávu, začal som mať zdravý životný štýl, dopočul som sa o self-improvemente, tak som začal proste si journalovať, začal som skúšať meditovať, aj keď to meditovanie mi nikdy nešlo, ale tak začal som sa lepšie stravovať, nefajčil som trávu, mal som lepšie návyky, stále nebolo to dokonale, ale boli už tie návyky lepšie a začalo sa mi dariť.
outreachoval som viac klientov, začal som predávať viac reklam, začal som pomáhať klientom budovať ich stránky, keďže to je SMA, Social Media Marketing Agency, a začal som robiť aj follow giveaways, ktoré zarábali celkom slušne. No a po pár mesiacov toho, keď som fakt local in, tak som sa dostal na prvý 10 000-ový mesiac, čo sa týka čistého zárobku, čo je crazy. Predstav si, že na Slovensku je average zárobok možno 700-800 eur, tu, kde som ja, z mojej strany. Samozrejme pri Bratislave to bude viac, možno 1300-1400, ale stále to nie je ani blízko k tým 10 000. A to bolo všetko zarobené online, áno, takže som mohol sedieť doma na zadku, čo je fakt, že super. Tu môžeme vidieť aj nejaký proof, ako mi tipci platili tu $500, tu toto je cca 1,3K v Bitcoine to vtedy bolo. Takže fakt slušné peniaze, ako môžeme vidieť, sú to aj proste timestamps, takže nie je to možné sfejkovať toto. Takže sa mi celkom darilo a bolo to v pohode. Potom prišiel OnlyFans nápad, keďže hlavne odo mňa kupovali reklamy OnlyFans modelky. A ja som si uvedomil, že keď oni kúpia reklamu napríklad za 300 eur, tak je veľká šanca, že oni chcú, aby zarobili viac ako 300 eur z tej reklamy, ináč by to nekupovali, áno. Tak som povedal si, že to skúsim. Prvú modelku som našiel cez Outreach, napísal som asi 500 dievčatám z mojej meme stránky alebo zo stránky, čo som vytvoril vtedy ako agentúra, už neviem, nepamätám si úprimne. Našiel som jednu modelku, bola z Anglicka a prvý mesiac som jej spravil $3000 revenue, s tým, že sme mali paid split, takže mne šlo $1500, s tým, že ja som minul možno 100 iba na marketing, keďže všetok traffic som si ťahal cez comment bota a cez nejaké promos na mojich stránkach. Sice to dievča odišlo a ja som ten mesiac zarobil menej ako predošlý mesiac, pretože predošlý mesiac som dajme tomu zarobil 8000 eur z mojej SMMA agentúry, aj keď to nebola, že SMMA agentúra, ale dajme tomu. A tento mesiac som zarobil možno 4000 dokopy, pretože som iba predával reklamy a robil na tom OnlyFanse a nemal som čas na iné veci. Takže aj keď som zarobil oveľa menej, tak bolo to extrémne pre mňa motivujúce, pretože som videl v tom potenciál a som vedel, že toto sa bude dať ľahšie scalnúť ako taká SMMA agency. Takže potom som si začal pozerať nejaké YouTube videá o tom, začal som sa učiť, začal som networkovať s ľuďmi a po pol roku som sa naučil všetky také potrebné informácie, ako robiť správne chatting, ako robiť marketing a všetky tie basic informácie, ktoré by mi pomohli. No potom sa to začalo scalovať a po pár mesiacoch sme sa dostali na 50 000 revenue, s tým, že mne šlo nejakých 25, ale z toho samozrejme som musel ešte veľa minúť na marketing a tak ďalej. Takže možno v čistom som mal profit 10 000, čo bolo super pre mňa. Bol som už tam, kde som bol predtým z mojej SMA agency, ale bolo to s OnlyFans managementom, takže som videl ten potenciál v tom. Tu môžeme vidieť napríklad, ako mi platili tips nejakí ľudia na jednej z mojich modeliek, keď som začínal. On top management sa volá moja kvázi agentúra, ktorú už veľmi ani to meno nepoužívame, pretože už to máme internálne poriešené, ale začínal som takto. Potom ukážeme si ešte tu pár videí, napríklad tu prvá taká luxusnejšia dovolenka, ktorú som zaplatil z mojich profitov mňa a mojej priateľke na Maldivách koncom 2022 roku, myslím. Áno, tu môžeme vidieť, že už fakt slušné peniaze nám chodia z tých subs. Tu som ja na Maldivách. Tu môžeme vidieť taktiež august 2022, veľmi slušné peniaze, ako môžeme vidieť. Sme proste zarábali fakt slušné peniaze s našimi modelkami a ani netrvalo tak dlho, kým som bol v tom business modele. Tu môžeme vidieť, ako jeden fanúšik, koľko veľa minul, tam minul $200, tu minul zás 200, tu minul zás 200, tu minul zás 200, už $800 poslal v priebehu asi 30 minút a tu minie ďalšie peniaze ďalej, tu pošlo zás 200, tu poslal zás 200, takže fakt ten potenciál tohto business modelu bol obrovský. No ale teraz naspäť k našej prezentácii. 2024, celý rok 2023 som to grindil na tom OnlyFanse. Bol som na pár dovolenkách s frajerkou, aj rodičov som niekde zobral, pretože som si vedel našporiť slušné peniaze. No a 2024 bol ten zlomový rok, kedy som to fakt pušol na ďalšiu úroveň, si myslím. Pokrstili sme 7 figures v sales, nie v profite, ale v sales. Strašne veľa peniazí z toho samozrejme šlo modelkám, našim employees a tak ďalej. Mne šlo iba malé percento z toho, ale stále som bol veľmi z toho rád. Začal som môj YouTube, kde som začal dokumentovať túto cestu. Bohužiaľ ten YouTube už nemám. Tí, čo vedia, tak vedia, čo sa stalo. Ale mám teraz tento nový. A začal som aj pomáhať ľuďom tiež
budovať tú OnlyFans agentúru, pretože ma to celkom naplňalo a samozrejme bol to aj extra príjem, nebudeme si tu klamať, že som to robil zadarmo. Nie, zarobilo mi to extra nejaké peniaze, možno 15% môjho príjmu extra bolo práve z toho, že som pomáhal iným ľuďom, ale keď som dokázal ľuďom pomôcť a boli šťastní a dokázali zarobiť nejaké peniaze online, ich prvé peniaze online, tak ma to tešilo. Tu môžeme vidieť jeden klient, ako mu posiela tu nejaký fanúšik na OnlyFans asi $300 za 2 minútky. Tu napísal, že ďalšiu modelku veľkú podpísal, je spokojný. Tu môžeme vidieť z mojich stories na Instagrame, že mi tu dal vouch. Toto bol Slovák, čo mi napísal, keď to napísal po anglicky, ale bol to Slovák, ktorý zarobil $900 skoro za 24 hodín pomocou môjho coachingu. Takže pre mňa to bol extra príjem a pre toho druhého, keď makal na tom samozrejme, mohol začať zarábať online, takže to bolo pre oboch z nás, pre obe strany, takže som bol s tým spokojný. Taktiež môžeme si pozrieť tu na mojom druhom Instagramovom profile, koľko mám tu vouchers od ľudí, ktorým som pomohol, či už v OnlyFans alebo v marketingu a tak ďalej, pretože fakt sa snažím to robiť, aby to bolo na úrovni. No a teraz, čo ďalej, a rok 2025, ako môžeme vidieť, tak môj život sa fakt dosť zmenil. Od chlapca, ktorý nemal toho veľa, po chlapca, ktorý, ako môžeme vidieť, môj Instagram v kúse cestuje na luxusné dovolenky. A pamätajte, že tento Instagram vznikol asi v priebehu 1 roka, takže všetky tieto dovolenky tu boli z 1 roka. A to nie je tak, že som 8 fotiek natočil na jednej dovolenke. Nie, toto bola 1 dovolenka, toto bola 2. dovolenka, toto bola 3. dovolenka, toto bola 4., toto 5., 6., toto som bol síce doma, 7. dovolenka, 8., 9., 10., 11. A neboli to žiadne dovolenky, že som šiel do Maďarska na kúpalisko, proste bol to Dubaj, kde som rentoval drahé auta. Thajsko som bol dokopy asi 3 mesiace v Thajsku. Seychely, Maldivy, proste fakt bolo toho veľa, boli to drahé destinácie. Stále som platil ja, platil som aj za svoju frajerku, niekedy som aj to platil za kamarátov, alebo som platil za moju rodinu, pretože som chcel sa o nich postarať. Ako môžeme vidieť, tu jazdím v Brabuse v Dubaji, tu na Lambe. Takže fakt si môj život užívam naplno a mám ho rád. Takže aj keď niekto to môže hejtovať, tak ja som spokojný so sebou a budem pokračovať v tom, čo robím. Čo ďalej na rok 2025, tak samozrejme viac cestovať, postarať sa o blízkych, pomôcť viac ľuďom zarábať pomocou OnlyFans managementu, vybudovať si tento YouTube, budovať ďalej modelky, ktoré mám v mojej agentúre. A len užívať si život, lebo to je najdôležitejšie. Musíme pochopiť, že máme jeden život, máš 80 rokov na tejto planete, ak máš šťastie, tak prečo ho žiť ako nejaký priemerný mizerák? Samozrejme, nemusíš pozerať len na materiálne veci, ale môžeš pozerať na to napríklad, že keď chceš cestovať, tak môžeš cestovať. Keď chceš proste robiť čokoľvek, čo ťa baví, ale nechceš chodiť každý deň od rána do večera do roboty, tak tiež toto tu môže byť cesta pre teba. Dúfam, že sa ti páčilo toto video, že ťa to možno trošku namotivovalo. A vidíme sa u ďalšieho videa. Môžeš si pozrieť moje iné videá, ako vyzerá môj priemerný day in life, napríklad tu na Slovensku teraz, ktoré mám na mojom kanále, ktoré sú celkom zaujímavé, takže určite si pozriete a vidíme sa na budúce. Čau, čau.